Kúty, kúty, to je pekné miestečko. Ale musím to uviesť na pravú mieru, lebo ono to nie je tak celkom pravda, lebo Kúty ešte štatút mestečka nemajú, ale napriek tomu sú stále významnou obcov pre nás všetkých, lebo viete, vy ste tu všetci skôr narodení, tak ako ja, tak si dobre pamätáte, že v Kútoch je veľmi dôležitá železničná križovatka, ktorá nás spájala aj dole z juho, aj hore zo severovo. A viete dobre, že keď sme boli študenti a potrebovali sme ísť do Bratislavy, museli sme ísť cez Kúty. Keď sme išli do Brna, zasa sme museli ísť cez Kúty. Takže toto je skutočne veľmi dôležitá obec a zostala aj dnes, pretože táto trať je využívaná aj dodnes. A ešte viac, dokonca aj dôchodci od nás chodia ešte stále tým osobáčkom z Kútov do Bratislavy predávať tie svoje prebytky na tržnicu. Nedávno jedna starenka, musím vám to povedať tak po našem, po záhorácky, aby sme lepší rozumeli, aby to bolo údernosť. Lebo tí naše starenky, oni sú takové niekedy od huby a vedia aj pritvrdiť. A išli cestovali teda v tom osobáčku, sedli si do kupé, oproti si sedli takí tre študenti a jeli do Bratislavy. Bolo tichučko, naraz sa tému jednému študentovi kýchlo. Pán Búh, zaplať a pozdrav ťa, pán Búh, chlapče, povídajú starenka. A chlapec povedal, ale starenko, tak pán Búh už neexistuje, to už sa dneska aj tak neríká. Starenka to nekomentovali, jeli dál, za chvíľku sa kýchlo tému druhému. A starenka okamžite reagovali, pozdrav pán Búh, aj tebe, chlapče. Starenko, však ste čuli, že už Boh není, už sa to nepoužíva, môžete povedať na zdraví, lebo co? No starenka už nechala to tak. Boli do Bratislavy, vystúpia tam a starenka sa otočia ve dverách a povedajú, chlapci, chcel som vás pekne pozdraviť, že s pánem Bohem. Ale keď ríkáte, že Boh není, tak vám povím enem politrňa v pene. Tak vedia, starinky pritvrdí niekedy. No ale to myslím, že patrí k životu, to sa nedá aj zrobiť. Ale dôležité je, že tí Kúty, Kúty, alebo často počúvame aj krásne váčiky od roku Uhra, Cesta do Kútu. To znamená, že jeden autor je slovenský, jeden je moravský a to je dôkaz toho, že vlastne všetky piesničky máme rádi, ktoré nás práve takto spájajú. No a koľkokrát chodíme si aj hrať na plesy, na muzikantské, potom aj na hodové zábavy a tak ďalej. Jedenkrát počul som takú historku, že kapela Moravská hrála na hodoch v Radošovciach, to je dedina medzi Holíčom a Senicou. A tak, ako to býva zvykom aj u vás, od rána chodí kapela od baráku k baráku, vyhráva na želanie toho gazdu, gazda zaplatí, prípadne nalej štampu, lebo pohárik vína. No a tak sa zastavili u baráku na kraji a povedajú, čo si dáte zahrať? Tej Stražovskej dedine. Tak dali tej Stražovskej dedine. No ale prišli o dva domy ďalej, čo si dáte zahrať? Tej Stražovskej dedine. Tak dobre, keď sa vám tak páči, prečo nie? Chlapci prišli o ďalší tri baráky ďalej, čo si dáte? Tej Stražovskej dedine. Ľudia moji, to bola také hody, že ten kapelník, keď sa potom stretol s našim kapelníkom, hovorí, chlapci, nemáte mi čo závidieť. Vy ste sa určite v živote nenahrali toľko ve Stráňovskej dedine, čo mi za tie jedné hody. Ale spájajú nás aj oveľa krajšie veci. Napríklad my na Záhorí máme tri základné pravidlá. Na Morave a na Záhorí máme najpeknejší devčata, najpeknejší piesničky a najlepší víno. O tom, že máme radi dievčatá, to je úplne pochopiteľné, že každý zdravý chlap tou fázou prešiel, alebo ešte prejde možno. A veď aj dokonca básnici píšu o tom, že láska je najkrajší ľudský cit, láska horí prenáša a tak ďalej. A teraz je to práve vidieť v tomto predmájovom období, že už aj v tej prírode sa objavujú takí mladé páriky, aj staršie, lebo sa zobúza nielen príroda, ale aj naše city. Ja som napríklad stretol minulý týždeň taký mladý pár, Jožko, Aničko, z našej dediny sa prechádzali a zastavili sa na takej mezi a sledovali pár býka a mladú jalovičku, jak si užívajú tú svoju lásku.
A Anička takto brkne do Jožkova. Jožko, a jak ten bík ví, že tá jalovička to chce? Jožka sa tak zamyslí a potom poví tak filozoficky. Víš, Aničko, ten bík to vycíti. No dobre, Jožko, a ty máš rýmu, nebo co? Ale určite mi dáte za pravdu, že ono sa časom aj to krásne poblúznenie a ten počiatočný ten stav toho okúzlenia časom predsa len trošičku vytratí a stane sa z tej našej krásnej lásky tak trošku zvyk. Čest výnimka. No a napríklad Jožka z Marku, ti to majú tak, že večer si lehne do postele Jožka, hladí maminku po brúšku a zasnene si tak pod fúsa vyprávia. Toto je moje pole, tady zasadím zemáčky a zaspí. Na druhú noc hladí maminku po zadečku a zasi říká, toto je moje pole a tady zasadím kapustičku a zase zaspí. Ale na tretí noc Marka už nečekal, až zaspí a povídá, Jožine, jak dneska ji nezasadíš mrkvu, tak jde celé pole do pronájmu. Vidíte, tak sme to pekne poeticky začali a tak pragmaticky sme to skončili. Poďme sa vrátiť k pesničke, preto len pesnička tá nikdy nesklame. Takže žadoviaci vám v tomto ďalšom vstupe ponúkajú krásku polku Vladimíra Fefra s názvom Chodníček a valčík Miloša Procházku a Ani Žilkovej Staré psaníčko. Nech sa páči. Môžu ti dať jednu otázku? Ty spomínáš to Záhory. No. Tak jestli pak víš, že Záhoráci mají svýho papeže? Aha. To nevíš co. A víš, jak se jmenuje? Já piju první.
vyvíjí maličké chvíličky, kde si napísali na další skladbu. A tam se nám představí jeden nejmladší člověk z kapely. I když na to nevypadá, že nebyl nejmladší, nemyslím, že byl vypadá staře. Ale jak je to chápu, rostlý, je přesto nejmladší. Má dobrou zprávu pro děvčata, protože Keněr, 4. února 18 roku. No, říkali si. Je to. Mně se taky jedna paní, teď na chodě ptala, že pane Svora, kolik vy máte roku? Říkám, paní, to je každý rovinak. A tento už je nachystaný, má takový krásný, typický kyjovský jméno. Co myslíte, Kyjové? Jaký je nejtypičtější jméno? Svoboda. No, Svoboda, dobře. Sedláš. A Kyjovský? Ne, Kyjovský Kyjové není. Ale on má typicky hanácký jméno Radim Hromádko, nádherný. Takže netrefili jste. Ale teď už je napisali, doufám, že jsem ho neznervozil. Jo, minulý ty neudělá řidiča. To je nejnovější, jak se povídá. Teď mám auto, nejdražší trombon, který mám, tak teď po 8 hodin večer nevycházím, aby je neuháněli kyjevské děvčata. Ale co je zvláštní, má původ hanácký. A když jsme jeli minulý rok na jednu dědinku do někde blízko, prostě dala Olomouce, tak říkáme, Radine, posluchaj, ze tady odsa, ty jsi tady narodil, chodil jsi tady do školy, tak říkali vlastně jde, pane Svědka, já to mám připravený, no ale pak jsme jezdili chvíli po Olomouci a nejde se trefit, tam jsme chtěli. Tak zavolám babičce do Kyjova, říká, babi, prosím tě, jak se tam jde, a pak jsme teprve a trefili. Babička skvěla, u poradila, tady se jede na dědinku Olomouc. Teď se představí pro posluchač konzervatoře, v Kroměříži, Radim Hromádko ve skladbě Tiger Rock. Thank you.
Oh,